Dobrý večer, vítajte pri ďalšom stretnutí duhových kresťanov v teplárni. Pre tých, ktorí toto pozerajú zo záznamu, tak bohužiaľ už takéhoto stretnutia sa nemôžete zúčastniť, pretože tepláreň je zatvorená, ale veríme, že nové komunitné centrum pre LGBT plus osoby v Bratislave bude fungovať. Ale dovtedy sme radi, že sme mohli využiť tieto priestory, ktoré pre nás, pre spoločenstvo Signum Duhoví kresťania boli takým domovom, pretože v rôznych cirkevných priestoroch sme nenašli to miesto, alebo neboli sme chcení. A tak sme radi, že na záver pôsobenia tohto priestoru ho môžeme využiť, a tak sme mali dnes koncom októbra také sériu rozhovorov, podujatí a takisto spomienkovej liturgie k výročiu smrti Matúša a Juraja, ktoré sa stalo pred rokom v roku 2022 v októbri. A na záver tohto podujatia máme posledný bod programu, ktorým je rozhovor s Kikou Buchelovou. Kika, vitaj. Ahoj. A Kika nám bude hovoriť o jej zážitku, ktorý nazvala Svetové dni mládeže očami queer kresťanky. Predtým, než načelíme do tvojich zážitkov, ja len poviem pre tých, ktorí možno nepoznajú, čo sú to tie Svetové dni mládeže. Je to stretnutie pápeža, ktoré zaviedol ešte Jan Pavol II v 90. rokoch, kde sa na rôznych miestach sveta on rozhodol pozvať mladých, teda to sú osoby do 35 rokov podľa tohto pravidla, aby sa prišli s ním stretnúť do nejakého kútu sveta, nejakom tom festivale, asi trvá 4-5 dní alebo celý týždeň, rozjímali nad tým, čo má katolická cirkev v ponuke pre mladých ľudí. A toto podujatie zaviedol Jan Pavel II, pokračoval v ňom Benedikt XVI a teraz takisto František, pápež, pokračuje v tejto tradícii, kde každé 2-3 roky alebo 4 sa na inom mieste stretne s týmito mladými, a tohto roku to bolo v auguste 2023 v Lisabone. A Kika reprezentovala naše spoločenstvo duhových kresťanov cez našu sieť duhových katolíkov, Global Network of Rainbow Catholics, globálna sieť duhových katolíkov, kde sa zišlo niekoľko ľudí a vytvorilo na tomto podujatí duhové centrum. A teraz nám, Kika, povedz niečo o tomto centre. Dobre, super. Ja som si tu pripravila pre vás aj také fotky, možno čo si môžete pozerať kľudne počas toho, ako budem rozprávať. Budem sa k ním referovať. A v podstate teda vytvorili sme tam takého duhového centrum, kde sme 4 dni počas tých Svetových dňov mládeže robili rôzne aktivity. A pre mňa to bolo na začiatku také úplne šialené, lebo som tam mala aj sama. Prestupovala som vo Frankfurte a išla som pracovať s tímom, portugalským tímom a tých ľudí som vôbec nepoznala. A bolo to pre mňa také, že či do toho ísť alebo neísť, ale nakoniec som si povedala, že to vyskúšam, že nikdy som nebola predtým na Svetových dňoch mládeže a že to bude perfektná skúsenosť a že tom vidím zmysel. Takže v podstate som tam išla a pracovala som s ľuďmi, ktorí boli starší odo mňa, a to bolo také možno, že nie som na to zvyknutá úplne, a rozprávali celý čas po portugalsky, takže som sa musela do toho tak vžiť. Ale začali sme teda plánovať tie aktivity a prvý deň sme mali taký perfektný, že prišli ku nám také organizácie, v podstate queer kresťanov z celého sveta, čiže americké, tu sú, potom Španieli prišli aj z Holandska, z Nemecka, takže to bolo úplne perfektné a zdieľať si tie svoje zážitky tu z Nového Zélandu, zdieľať si tie zážitky a skúsenosti, že ako to je v iných krajinách, ako sa k tejto téme staviajú oni. Čo bolo veľmi, pre mňa také, som cítila takú nádej, takú podporu. A neskôr sme išli v ten deň, my sme vždycky takto robili nejaké akcie v tom našom duhovom centre, neviem, asi to nemám úplne vytlačené, ako vyzeral, alebo mám. To bolo takéto niečo, to vyzeralo tak podobne ako tepláreň. A ľudia tam mohli prísť, to bolo trošku tak od centra. Nie je to tu asi, ale v pohode.
A keď boli hlavné eventy Svetových dňov mládeže, napríklad opening mass, hej, otváracia omša, alebo vysielacia omša, tak sme tam prišli s vlajkami, aj s vlajkami GNRC a v podstate chceli sme, nech ľudia vedia, že existujeme, lebo všetci tam boli s vlajkami ich národov a v podstate toho, čo oni reprezentovali. A bolo zaujímavé hneď prvý deň vidieť tie reakcie tých ľudí, ktoré boli aj pozitívne, aj negatívne. Tie pozitívne boli, že ľudia k nám chodili, chceli si s nami spraviť fotku, rozprávali nám o ich sexuálnej orientácii alebo rodovej identite a bolo to veľmi zaujímavé, že fakt sme dostali veľkú podporu, si myslím, aj ľudia nás náhodne prišli objať, to bolo strašne zlaté. A zároveň hneď ten prvý deň bol taký negatívny moment, kedy nám nejaký chalan z dávu vytrhol vlajku a hneď som bola, ako keby som to vôbec nečakala, že takéto sa niečo stane. A všetky tie pohľady ľudia na nás tak dávali a sa prežehnávali a že to bolo také, že som sa už hneď tak cítila, že toto nebude asi úplne pekná dovolenka až tak, ale že to nebude možno také oddychovejšie, ale vedela som, že má to zmysel, že sme tu. Takže to bolo hneď taký prvý deň, hej. Som bola úplne v takom šoku, ale druhý deň som mala aj tú príležitosť chodiť po Lisabone, takže som tam pozerala veci a v podstate my sme mali v tom čase takú diskusiu o tom otvorení dialógu a neskôr sme išli na večeru s Jamesom, máš to, hej, dobre, s Jamesom Martinom, ktorý napísal knihu o tom, že ako budovať most medzi LGBT komunitou a cirkevnou komunitou a on predtým aj v podstate vydával veľa kníh. On je vlastne kňaz americký. Takže, na Slovensku bol prekladaný až dovtedy, dokedy napísal túto knihu o stávaní mostov medzi LGBT komunitou a cirkvou, čiže aj na Slovensku známy autor James Martin, ale už teraz na Slovensku tabu. Áno, tu je. Takže strašne super to bolo tá večera, veľmi príjemná príležitosť. A to bol druhý deň teda. A tretí deň už sa to tak... Sme mali takú perfektnú omšu pre LGBT plus ľudí. A bolo trošku náročné zohnať priestory. Veľa kňazov nechceli úplne až tak, aby sme mali takúto omšu, ale nakoniec sme zohnali, čo bolo super. A boli sme tam vlastne aj s španielskou organizáciou, ale bolo to možno náročné v podstate hneď, keď som prišla na tú omšu, tak tam bola taká skupina ľudí, ktorí nám ju chceli prerušiť a modlili sa modlitbu nápravy, hlasnejšie ako my sme spievali. Takže to bolo trochu extrém. Som nečakala, že sa takéto niečo môže stať v priestoroch kostola. A veľmi ma to celkom zranilo, ale zároveň to bolo také, museli sme volať políciu, ako je aj vidno na fotkách. Ale ja som ten deň na tej omši mala mať takú báseň a bolo to šialené, že ako zapadá do tej situácie, ktorá sa nám práve diala, že vlastne som tam hovorila o tom, ako cítim, že je Boh pri nás, keď na nás ľudia vrhajú ostré Biblie a oni sa modlili pred kostolom, že to bolo stále počuť, takže to bolo veľmi silné. A konečne som cítila, že sa takáto omša deje pre LGBT plus ľudí, až som na ne mohla byť, že moje prosby boli vyslíšané, takže to bolo veľmi silný zážitok, ktorý bol jeden z mojich takých najsilnejších, čo si odnášam z Portugalska. A v podstate bolo to také prekvapivé, lebo to boli ľudia v mojom veku, takí mladí. Takže, ale potom vlastne odišli. Takže to bol tretí deň a čo sa týka štvrtého dňa, čo bol piatok, už myslím, tak tam sme vlastne... áno, to bol taký uzatvárací deň a kedy bola taká nejaká, neviem, tí, kto ste boli už na Svetových dňoch mládeže, tak posledný deň... Piatky býva krížová cesta. Hej? Áno. A tá krížová cesta. Áno. A tam sa potom spí pod tým holým nebom. Nie, to je sobotu pred vysielacou omšou. Piatok je krížová cesta a potom v sobotu sa putuje k miestu tej záverečnej vysielacej omši s pápežom. Hej, vidíš, pravda, teraz už som nejaká, už sa mi to tak zlieva. No ale v podstate, čo bol taký môj moment, čo sa mi strašne páčil, to už bol teda, môžem hovoriť o tom poslednom dni, už bola tá vysielacia omša a ja mám strašne rada hudbu
A nemám už až tak rada kresťanskú hudbu, lebo mi príde strašne taká jednoliatá a tá istá melódia. A my sme teda sa zobudili pod tým holým nebom, že idem na tú vysielaciu omšu, teda sme tam prespali na zemi a zrazu sa zobudím na to. 1,5 milióna ľudí tam bolo. Áno, hej, presne, takže úplne davy. Nemám tu asi možno také fotky, tam si môžete pozrieť. Tak a nie, neviem, či tam sú, ale to bolo fakt také, že my keď sme sa presúvali, ešte podotýkam, ja som bývala u jednej, čo vlastne viedla ako keby ten náš portugalský tím. Ona bola hodinu od centra, od Lisabonu. Takže sme každý deň dochádzali vlakom a tie vlaky boli plné a všetci tam kričali a držali tie vlaky a všetky národnosti rôzne, takže to bolo super. Koľkokrát som sa zarozprávala s niekým náhodným, takže to bolo perfektné. No a ešte sa vrátim k tej hudbe, tak ja som sa zobudila na to, že taký farár vybalil svoj DJ set a začal púšťať kresťanské techno. Takže to bolo úplne tak, že aleluja. A on je super, akože to pre tých, čo nás pozerajú, link budete mať na španielského DJ-a. Áno, portugalského. On je Španiel. Mne sa zdá, že on je Španiel. Ale to je jedno. Jeho hudba je veľmi dobrá a veľmi dobre aj naremixoval Todos, známa fráza od pápeža počas Lisabonu, teda, že všetci sú súčasťou cirkvi. Takže fakt, že odporúčam si vypočuť tohto DJ-a. Áno, Padre Guillerme sa volá. Perfektný, fakt. Na Spotify, vypočujte si. A v podstate, hej, bolo to také, to ma tak potešilo v to ráno, pretože v ten večer, keď sme tam zaspávali, tak sa nám znova stal taký podobný incident, ako na tej omši. Takže vlastne to bolo také nejaké, že už som sa cítila trochu lepšie. Ale stále tam bolo také nejaké ťažké úplne byť, že v tom dave som sa cítila, že títo ľudia nás až tak nepríjmajú. Tam je fotka so zastavou. Hej. Niekde. A mala by tam byť. Ale neviem úplne. Tam sú tie fotky, no. Super, z tej opačnej strany. Opačne, hej. Pre tých, ktorí nás pozeráte, tak v linku budete vidieť aj fotky, alebo teda na našom blogu môžete vidieť aj písanú správu, aj s fotkami, kde Kika kráča aj s kolegom, spoluputníkom z Portugalska. Áno. A držia dúhovú vlajku v tomto dave ľudí, kde si zoberiete 1 milión ľudí vo veľkom dave, čiže tam sa to stratí a teda máte tam mnoho ľudí, ale teda tá skúsenosť, aké to bolo, keď teda vás niekto v tomto dave, keď sa ráno zobudila na nádhernú hudbu DJ-a a v tom dave a vedela si, že čakáš na stretnutie s pápežom, že aké to bolo, keď sa stal tento incident s tou vlajkou. No, úplne už som tam nechcela až tak byť, lebo som sa cítila veľmi ohrozená. Lebo v podstate, keď sme potrebovali políciu, aby dobehli, tak im to trvalo 45 minút a veľmi som sa cítila taká zraniteľná. Čiže už som ani nemala chuť akoby dvíhať tú duhovú vlajku. A bolo mi ťažké počúvať pápežové slova, kde hovoril všetci sme súčasťou cirkvi, keď nás tu napadli pred pár hodinami. Takže, ale snažila som sa akoby nejako sa tak upokojiť a povedať si, že toto je tento moment, že som sa nevyspala, že nás proste, že je to táto situácia, že o pár dní to bude lepšie, aj keď to reflektuje vlastne tú situáciu, ako sa môžu správať niektorí ľudia, alebo ako sa správajú kresťania, niektorí k LGBT plus ľuďom. Ale povzbudili ma pápežové slova, ktoré povedal na konci, na tej vysielacej omši, kde hovoril o tom, že sa nemáme báť, plniť si naše sny. A možno to znie také klišé, ale v tom momente nás to tak zasiahlo všetkých v tom týme, lebo sme naozaj vedeli, že chceme, aby sa LGBT plus ľudia cítili prijatí v kostole a v cirkevných komunitách. Takže s týmto som odchádzala odtiaľ a vlastne doteraz si to nesiem, že bolo to síce bolestivé, ale veľmi som cítila, že ak presne šlapeme na tú Achillovú pätu tej cirkvi, a že je to niečo veľmi potrebné, že iba tým, že budeme sa ukazovať a hovoriť o tom, že sme tu, tak sa budú otvárať tie diskusie a tie dialógy, že veľa ľudí naozaj prišlo za nami a verím, že veľa ľudí sme pomohli, ktorí nás videli. Aké to bolo pre teba? Spomínala sa, že teda taký ten generačný rozdiel, že treba v tom duhovom centre
Ale teraz sa hovorí aj často, že cirkev dnešná nemá čo mladým ľuďom ponúknuť. Že teda odhliadnúť aj od tej témy inklúzie pre LGBT plus osoby, pre teba ako osobu veriacu, má cirkev čo ponúknuť? Ja verím, že áno, aj keď momentálne sa necítim sa byť až tak úplne, tak ako to bývalo predtým pre mňa, ale stále verím, že v podstate, že keď mám také tie slabé momenty, tak chcem proste vedieť, že je to niečo viac ako ja a že vlastne stále ako keby sa budovať a byť lepším človekom, lebo cítim, že sa možno tak v niektorých momentoch tak vzdialujem od seba, alebo že hľadám si tie ľahšie cestičky a v podstate stále akoby možno čerpám tieto dni z tých momentoch, kedy som chodila viac do kostola a bola v tých kresťanských spoločenstvách aktívnejšia a stále z toho čerpám a to mi hovorí niečo o tom, že vlastne, že to naozaj je živé a že to boli proste 3 roky dozadu a že naozaj to boli nádherné momenty pre mňa, že byť v tej komunite a vedieť sa navzájom podporiť a v podstate chcieť byť lepším človekom. Že teda znova k tomu, že či si myslíš, že, alebo či som to správne pochopil, že či tá cirkev ti môže ponúknuť to nejaké spoločenstvo alebo takú spätnú väzbu, že teda ako hovoríš, že niekedy sa hľadáš odpovede a že či teda myslíš to tak, že tá cirkev ti môže ponúknuť sprostredkovať toho Boha cez kontakt s inými osobami. Že či to je niečo, čo si myslíš, že ti cirkev môže sprostredkovať, alebo ak teda to tak myslíš, že či to nemôže byť aj iné spoločenstvo ako cirkevné? No ja to vnímam úzko cez akoby tú cirkev cez ostatných ľudí, v podstate, lebo som veľmi taká, že mám rada spoločenstvo, mám rada kontakt s ľuďmi, potrebujem sa rozprávať, potrebujem niekde patriť a v podstate, takže ja to mám tak úzko spojené s tým, že vlastne že veľmi mi pomáha sa modliť s inými alebo byť v tom spoločenstve, mať tie spoločné chvíle, lebo teraz až tak už to nemám tak. A taký možno pocit rodiny, že sme si jedna rodina veľká, ktorá presne. Jednoducho zdieľa spoločné hodnoty a také niečo. Čiže to niečo. A presne. ja sa pozerám na ten obrázok z toho zobudzania sa s DJom, že teda ja som bol na svetových stretnutiach mládeže ešte keď som bol mladý v Kolíne nad Rínom alebo v Sydney. A nemali sme si takéto DJ, ale už len ten pocit, že keď si zoberiete, že vidíte sobotu cez to mesto, že putujete kvázi v tom meste na tom s nejakým batvožikom a s niečím, čo máte, že a viete, že večer budete a neviete, modlite sa, aby nepršalo pre Boha, aby som tam nemusel moknúť a tam je milión ľudí, všetci sa rozprávajú vedľa vás, tam sú tie mobilné záchodky, smrdí to tam, keď idete okolo a hľadáte si miesto, aby ste nespali vedľa toho smradlavého záchodu a ľudia tam z diaľky sa modlia ruženec, tam tí ďalší modlia sa nejakú cudzej nezrozumiteľnej reči a vy chcete spať a zababušíte sa do toho spacáka, zabalíte sa ešte do tých alobalových týchto dek alebo neviem čoho a snažíte sa byť taký duchovný, ale všetko vás bolí, ste nevládzete, je vám zima a povieš si, Bože, prečo toto ja robím, na čo som tu a také niečo. Ale predsa len, keď sa ráno to zobudíš, presne ako hovoríš, a teda ty sa zabudil k super DJ-ovi. Ja keď som bol na týchto, ako som mal tú skúsenosť, nebolo to až také super, ale predsa len tam spieval nejaký spev okolo alebo niečo, snažil sa takto to dobré ráno začať. Ale ten pocit toho, že som tam, som súčasťou niečoho, takéto, ako si povedala, že teda také niečo možno, že ako veľká rodina, že zdieľame, že veríme tu, že ten Boh nás sem doviedol a že to niečo nám tu dáva. Že je to také posilujúce, že či teda, aj keď teda tie zážitky, možno niektoré boli tie negatívne, ale ja osobne tiež, ako hovoríš ty, že už dávno som nezažil také spoločenstvo v cirkevnom prostredí, že je to niečo, čo môžeš čerpať, že či máš tak, že ideš dobijem si baterky, spomeniem si na to a nejak akože, či vieš z toho čerpať. Že či to funguješ tak, alebo ako z toho čerpáš? Tak v podstate ťažko povedať úplne, že ako z toho čerpám teraz, ale asi ja najviac čerpám z tých ľudí, v podstate, že to mi všeobecne dobíja tak energiu. Takže niekedy, že keď mám takú chuť,
tak prídem na nejaký taký event, čo som chodila predtým a prídem a pozdravím tých ľudí, ktorí som nevidela niekoľko mesiacov, že ahojte. A takže to je pre mňa také, že sa do toho tak Ako junkie, že niekedy potrebuješ si pichnúť a že ideš znova k tým ľuďom a niečo ti to dajú, nejakú tú iskierku. Hej, presne. Že som taká keby, taká momentová, dá sa povedať, že už to neviem v tomto štádiu tak nejako dlhodobejšie budovať, ale že taká iskra sem, iskra tam, tuto nejaká... A potom z každej iskierky potom môže Presne. vzniknúť nejaký ten plamienok. Hej. Takže to je také možno, že povzbudivé, že sa netreba aj v tomto ťažkom období niekedy tak akože utápať, že možno si nájsť nejakú tú iskierku a tá môže niekedy zahorieť. Presne. A zároveň niekedy tá iskra, mám pocit, že je na takých miestach, kde by sme nečakali, že máme ísť s rôznymi ľuďmi, od ktorých by som možno nečakala, že by som vedela sa nejako cítiť tak ako predtým. A takže sa snažím byť taká vnímavá, vlastne, že kde všade, alebo že odkiaľ všade vie Boh ku mne hovoriť, čo je také šialené, že niekedy fakt, keď sa zamyslím, že ako mi toto mohol povedať teraz v tejto situácii. A takže v podstate sa snažím byť taká vnímavejšia, že vlastne tie cesty, kde som, alebo tie miesta, kde som ho predtým vždycky vedela nájsť, tak už mám pocit, že nie sú až tak, ale teraz sú zase iné a musím ich hľadať a je to také nové dobrodružstvo, dá sa povedať. Ty si sa aj dlhšie hľadala, že teda my sme mali nedávno rozhovor, kde sme nahrávali Teplú vlnu, čiže ak chcete počuť viac od Kiki, tak vyhľadajte si diel Teplej vlny, ktorý sme nahrávali s Kikou, kde sa môžete o nej dozvedieť viac. Ale ja to chcem spomínam kvôli tomu, že teda nebudeme sa opakovať, ale že ty si mala určitú cestu ako hľadania sa, že teda tie iskierky si hľadala v rôznych spôsoboch seba prijatia vo svojej sexuálnej orientácii, ale aj vo svojej viere alebo vo svojej cirkevnej príslušnosti, že možno, že to je s tým, že sa aj v časopriestore posúvame ďalej. Že niekedy potrebujeme nové a nové impulzy, ktoré majú odpovedať na tie aktuálne výzvy tej doby alebo tých rozhodnutí, že teda teraz študuje, začal si novú školu, že možno iné výzvy a takisto aj v partnerskom vzťahu sú nové výzvy a také možno, že nové spôsoby, ako ich riešiť. Že ako vidíš treba z nejaké také ideálne spoločenstvo pre seba, ktoré by ti v tomto štádiu alebo v týchto zmenách alebo v tvojom postavení, že v novej etape života si, pre teba ideálne spoločenstvo, ako by malo vyzerať, kde by si našla ten nový kontakt alebo tú novú iskru na život s Bohom? Tak asi prvá myšlienka, čo mi tak napadne, je nejaké spoločenstvo, kde by som sa cítila prijatá aj s mojou partnerkou, aj s mojou orientáciou vlastne, že kde by som sa nemusela báť, že teraz keď toto poviem, tak potom už vlastne budú mi hovoriť, tak toto je hriech, že toto cesto nemáš úplne ísť, že vráť sa tam do celibátu späť. A takže asi toto je pre mňa hlavné teraz, že čo tak hľadám, čo by som chcela, tam by som sa cítila úplne taká prijatá. A možno, teraz som bola nedávno v takom kostole v Brne, som vlastne začala študovať v Brne, tak som išla, že pozriem. A tam bolo veľmi také príjemné, že veľa ľudí tam bolo, že boli strašne takí zlatí, že hneď nás chceli tak začleniť. Takže skúmam, že možno sa tam prihlásim na nejaké skupinky, mini, nejaký priestor, kde sa bude môcť zároveň aj tak seba realizovať, mám pocit. Hej. Ako je to treba, že spomínala si teraz generačné rozdiely, že myslíš, že je treba budovať takéto spoločenstvo aj na základe nejakej vekovej skupiny, alebo treba, že preferuješ na základe rodovej príslušnosti, že treba cis ženské spoločenstvo, alebo malo by byť ešte nejak segmentované pre teba ideálne, alebo máš radšej skôr naopak prierezové aj v týchto oblastiach to spoločenstvo? Tak väčšinou mám rada tak možno také prierezovejšie, že keď viem sa dozvedieť od veľa ľudí, od možno iných ľudí ako som ja, také rôzne veci, na ktorými som sa bežne nezamýšľala. Ale možno by som sa cítila asi najlepšie, že keby sú to ľudia v takom mojom kruhu, že queer ľudia, queer kresťania, že by sme sa úplne tak chápali a možno by sme mali aj spoločnú minulosť alebo nejaké spoločné obavy, že predsa len mám pocit, že je to niekedy také iné a zároveň
že čo si hovoril o tej vekovej skupine, tak mám pocit, že už sa začínam ísť do veku, kde moje kamarátky už sa vydávajú. Takže je to také, že aj ja sa akoby stále nemôžem vlastne oženiť na Slovensku, takže to je také možno trochu, že ma tak oddeluje od toho, ale hej, no. To zdieľanie osobnej skúsenosti je dôležité, že teda nič proti allies, ale predsa len na môj osobný rast je dôležité, aby som sa dokázal alebo mohol baviť s človekom, ktorý si možno, že prežil podobnú skúsenosť, aby som sa posunul dopredu. Čiže pýtam sa to kvôli tomu, že niektorí ľudia hovoria, že treba pastorácia vyhradená pre LGBT plus osoby je cieľom, aby nebola potrebná, že teda, aby sme boli všetci úplne akože bez rozdielu inkluzívni. Kde ja osobne s tým nesúhlasím, lebo ja si myslím, že tá charakteristika, ktorá je mne daná ako teplý katolík, treba je Boží dar a ten chcem tiež rozvíjať ďalej a teda, že byť inkluzívny, ale byť aj diverzný. Akože tá diverzita, inkluzivita musí ísť ruka v ruke, že či tiež teda si myslím, že by to malo byť takto, že ale rozdielny, ale predsa len inkluzívny. Presne, súhlasím, hej. Lebo myslím si, že nie sme úplne v takom štádiu, že kde by sme vedeli hneď ako keby proste, že všetkých prijať a že keďže sme vlastne ešte neprijali, cirkevné spoločnosti neprijali ešte LGBT plus ľudí, takže toto sa podľa mňa musí najprv stať a potom môžeme sa baviť o tom, že vlastne nejaké, ako keby, že celkové proste prijatie všetkých spolu, že Ale tá pastorácia, že teraz máme stále treba s pastoráciou ponuky pre, ako si spomínala, že mladé rodiny, alebo pre manželov, alebo pre mladých, alebo pre mužov, pre ženy. Takisto podľa mňa si myslím, že stále bude miesto pre LGBT plus veriace osoby ako špecifickú skupinu, ktorú je presne ako hovoríš, že treba mne moc nedávajú nejaké kázne, keď idem do kostola o manželskej vernosti. Keď ja nemám ani v tomto kostole možnosť uzavrieť nejaké manželstvo. No, presne, hej. Čiže mne to je absolútne, nedáva mi to nič. Čiže ja radšej, keď by bola nejaká tá bohoslužba, kde by som sa ja mohol nad tým radovať, je, že ja neviem, zažívam lásku v nejakom ja neviem, ako, teraz ma nič nenapadá, ospravedlňujem sa, ale ako tieto heteronormatívne témy mi nič nehovoria. A si myslím, že to bude vždy tak. Aj keď budeme možno, že úplne inkluzívna spoločnosť, ale potrebujem ten impuls aj pre mňa špecificky. Čiže myslím, že to je také... Presne, súhlasím, hej. Ako to si myslíš, že po tvojej skúsenosti na Svetovom dňoch mládeže, že teda máš tam väčšinou teda pozitívne skúsenosti, že myslíš, že títo mladí ľudia dokážu túto cirkev, špecificky rímskokatolícku, posunúť niekde dopredu v oblasti inklúzie? Ja to verím, že naozaj, čo sa aj rozprávam s ľuďmi, moji rovesníci, tak v podstate, že veľa naozaj fakt ľudí začína byť taký otvorený aj v kostoloch pre LGBT plus ľudí. A čo je možno také, si myslím, že také náročnejšie zdolať, aj pre mňa osobne, je to, že by sme mali začať dialogom medzi našimi najbližšími, alebo proste našou rodinou, našimi krstnými rodičmi, lebo proste ja zo svojej skúsenosti, ja mám vlastne, moja mama je z Albánska a v podstate teraz sa to ešte len tento rok, tieto 2 roky sa to začína tak riešiť vlastne mojej rodine s niektorými príslušníkmi a je to veľmi také náročné, ja sa vôbec akože že to už je iný extrém, že to už nie sú svetové. A ty si hneď pred kamerami. Ešte predtým, že máš tieto rozhovory s nimi. Hej, no. Takže to je také, to je možno taký paradox. Spravíme krstná. Ale do albánčiny preložíme. Ale nie. No, takže, že ako keby, že pre mňa je to taký problém, že sa tak rozprávať o tom, alebo stále to tak preberať, lebo znova sa človek vystavuje tým náročným situáciám a mám pocit, že potrebujem taký oddych, než príde k takýmto rozhovorom, lebo vlastne je naozaj náročné stále sa vystavovať a riešiť to a vysvetľovať, že
Aké to majú tie heterácie ľahké, nie? Že ty nepotrebuješ žiadne takéto, že vieš čo, mama, papa, ja som teplý a teraz to musíš vysvetľovať niekomu. Presne, Nebo že vieš ako čo, to funguje, akože ja keby som bol chlapec a prídem za otcom, vieš čo, ja mám frajerku. Čo, poďme si teraz o tom porozprávať. Ale nie je to niečo pozitívne? Akože ja si myslím, že ja som mal teda dlhú cestu k seba prijatiu, ale keď sa ma ľudia pýtajú, že či by som to zmenil, tak si myslím, že nie, lebo z toho som sa niečo naučil, že teraz tie tvoje ťažkosti, ako ich vnímaš spätne, že keby si mala túto nejaký Aladinovú lampu a mohla všetko zmeniť, zmenila by si to? Nie. Ja akože tiež ich vnímam tak pozitívne, v podstate, že vidím to, že na základe toho, lebo ja som bola nejaký čas v celibate, bo som verila, že moja orientácia je hriech a to mi veľmi pomáha teraz možno vidieť tých ľudí, ktorí sa na mňa tak dívajú, že mi hovoria, že vlastne žijem v klamstve alebo že to je hriech a veľmi mi pomáha vcítiť sa do nich a v podstate diskutovať s nimi, že to nie je niečo také, že odvždycky som bola, že hej, že vlastne Boh ma tak príjma, ale viem s nimi viesť ten dialog a čo si myslím, že je veľmi dôležité, aby akoby nie každý s tým prešiel, ale že sa vedie tak vcítiť do toho. Ten vlastný príbeh vedie spracovať a nejak zvyšiť tú empatiu, že nebáť sa toho nejakého, to, čo zažívam, byť otvorený v tom, ale vedieť to aj reflektovať a cez tú skúsenosť sa vedieť cítiť s inými ľuďmi, ktorí môžu mať nejaký problém. Presne, hej. Bolo to aj treba z dôvod, lebo ty študuješ teraz antropológiu. Áno, hej. Teda pre tých, ktorí nevedia, čo to je vlastne antropológia? Dobrá otázka, hej, ale nie, už viem. Tak v podstate je to taký odbor, ktorý skúma rôzne kultúry a snaží sa možno ukazovať, že nie je nič, čo by bolo akoby normálne. A takže vlastne zaoberá sa inými spoločnosťami, než sme zvyknutí. Veľa antropologov ide do Amazóny a robí výskumy na ľuďoch, takže to je taký zaujímavý odbor. No. Ale aj sociológiu študujem, takže ja to mám také kombinované. Čiže mala by si začať robiť aj nejakú štúdiu na Slovensku o tejto džungli slovenskej, ako to je. Veď si hovorím, že mne stačí ostať tu na Slovensku, že dosť pestrý výskum. Výskum v teréne, máš lepšie ako v Amazónii. Etnograficky, hej. Takže aj to je, že dôležité nebáť sa, že pre tých ľudí, ktorí nás pozeráte, že teda nebojte sa byť sami sebou a nebojte sa pozerať na svoj život ako nejakú výzvu, alebo teda nie, len mnoho ľudí často podlieha nejakej to smutku alebo depresiu nad tým, že sú tým, kým sú. Že žiaľ, máme aj praktické skúsenosti v našom spoločenstve second-duhoví kresťania s ľuďmi, ktorí trpia internalizovanou homofóbiou alebo nenávisťou pre svoju charakteristiku. A často sú tie cirkevné doktríny alebo tá ich predstava náboženstva ich v tom udržuje. Že nebojte sa prijať seba, lebo Boh vás miluje taký, aký ste. Že možno, že to je dôležité, že ty si tiež hovorila, že si zažila, že si verila tým doktrínám, že si žila v celibáte. A bolo to... ja viem, že si teda už preto som v rozhovore hovorila, že aj od Boha si niekedy, že sa s ním bavila o tom, že či to on chce. Ale keď tak pozri sa spätne teraz, myslíš, že to bolo viac ľudia, alebo ten odkaz Boha cez ľudí, ktorý ti to nahovoril, alebo bolo to fakt, že Boh ti ozaj to hovoril? Takto žiť. Tak ja si myslím, že to boli asi viac tí ľudia, lebo moja prvá taká vec, akoby jasné, že som sa rozprávala o tom s Bohom, ale stále som mala pocit, že tí ľudia mi ho vedia možno tak najlepšie sprostredkovať niekedy. A takže hneď som šla za mojou vedúcou skupinky, neskôr za vedúci mládeže a že snažila som sa vlastne rozprávať s tými, ktorí akoby som cítila, že sú tak blízko k Bohu a že by oni možno vedeli mať taký nejaký Boží pohľad alebo božskejší, hej. Takže to bolo asi také, to ma veľmi ovplyvnilo. Ja som akože aj tak celkovo ovplyvniteľná ľuďmi, takže to bolo také, že hneď som im to zožrala. Aj z navíjak. Takže hneď celý bat, ale potom to bolo presne o tom, že taký ten boj medzi tými mojimi vnútornými pocitmi, že aj ten môj celibát bol taký, že ups and downs. Čiže počula si ten skutočný hlas Boží, ktorý ti povedal, nie, to oni 3 majú a musíš veriť, čo ozaj ti ja hovorím.
No, bolo to, akoby nebolo to takéto, až takéto jasné úplne hneď, ale že bolo to cez rôzne, že náhodní ľudia mi toto povedali a potom táto kniha toto a tento rozhovor toto a mi to prišlo také čudné, že zrazu to začalo zliepať a vlastne som si povedala, že čo je na tom zlé. Čiže to bolo také, že také vymaňovanie od tých ľudí a čo bolo veľmi ťažké, lebo proste to boli moji najbližší ľudia, ktorí často, vlastne väčšinu času boli v tom so mňou a modlili sme sa spolu, kupovali mi knihy, boli pri každom vzťahu, čo som riešila a zrazu im povedať vlastne to, že odchádzam z tejto cesty a že pre nich to bolo niečo ako sklamanie, že vlastne, že idem hriechom. Takže to bolo pre mňa hrozné, lebo ešte im Nešla si vysvetľovať. hriechom, ani to nehovor, Presne. to nie je ísť hriechom. No presne, to som si iba myslela. Aj. Čiže tak, Takže- a ako sme sa zabudli aj treba spýtať, pretože aj zo Slovenska bola putnická skupina mnoho ľudí, slovenských mladých, ktorí boli na stretnutí mládeže s pápežom v Lisabone. Stretla sa s nejakými slovenskými putníkmi? Veľa. Ja som dokonca stretla v podstate kňaza z môjho rodného mesta. To bolo náhodné v metre iba, ale to sme sa iba chvíľu rozprávali. Ale už hneď na začiatku, keď som nastupovala vo Viedni na lietadlo, tak som stretla moju kamarátku, že tam ide. Takže, a ona mi hovorila, že neviem, z akej farnosti už to bolo, ale takže som stretla aj ľudia, tam mali slovenské vlajky. Takže my sme sa s ňou rozprávali ešte pred celou tou skúsenosťou. Nerozprávali sme sa po, že ako to vnímala, ale A vedeli Bolo o to. tom, že ideš pracovať v duhovom centre? hej, ja som to vlastne povedala. A ako reagovali? A boli takí, že také zaujímavé. Ale nikto nebol taký, že presne. Takže, také nič, okay. iba si tak pomysleli. Rata, tuto, ale ok, super, dobre pre teba, ok, ja už musím ísť. Hej. OK, možno, že by bolo zaujímavé spraviť s nimi stretnutie a rozhovor s nimi, že teda čo na to hovoria. To bolo Čiže fajn, no. ak nás pozeráte, slovenskí Ozvite putníci sa. v Lisabone, ozvite sa nám. A môžeme sa pozahovárať, aké sú tie skúsenosti. Lebo toto je fakt, že mnoho aj Slovákov sa snaží tomuto odkazu pápežom, ktorý teda zaznel aj v Lisabone, todos, pre všetkých je táto cirkev, že tie oficiálne kruhy na Slovensku katolické väčšinou si interpretujú pápeža po svojom, že teda príklad, posledný list katolických biskupov Slovenska k voľbám, kde interpretovali pápeža ako toho, ktorý zastáva nejakú imi definovanú gender ideológiu, že čo hovoríš na to, aký je ten možno, že jak by som disconnect, alebo taký odpojenie Slovenska od toho, čo treba z pápež hlása, že či vidíš tam nejakú šancu, alebo teda, či vôbec vidíš tam ten rozdiel medzi to, čo hovoril pápež treba v Lisabone a to, čo sa na Slovensku zažíva medzi mládežou katolickou? Čiže najprv taká otázka. Akože je tam dosť citeľný rozdiel podľa mňa, ale mám pocit, že ľudia ho celkom počúvajú, že akoby, že aspoň ho tak registrujú, že toto povedal, neviem, kedy to bolo nejaká udalosť, ale som videla rozhovory s ľuďmi z dediny a tak. A taká babka hovorila o tom, že hej, že keď to pápež povedal, tak fajn, že vlastne hovoril o nejakej inkluzivite zrovna vtedy. Takže vnímam, že ľudia ho berú ako dosť veľkú autoritu, ale možno to je, čo je možno také charakteristické pre katolícku cirkev, že hej, že povedia, ale že už ťažké proste to dať do tých skutkov. Si myslím, že akoby že budovať tú inkluzivitu. Tá nejaká dvojitosť, alebo také niečo presne. hovoríme a niečo konáme. Keď sme v kostole, tak sme velice milujúci a vidíme z kostola a možno, že niečo iné robíme. Ale tak možno, že to je všeobecný problém. Čo hovoríš na to, že treba katolícka cirkev pod pápežom Františkom sa snaží teraz počas synody, ktorú on od 2021 zvolal, že kde sa celý Boží ľud, ako to oni nazývajú, alebo teda katolícka cirkev má uvažovať nad témami spoločenstvo, spolúčasť a misia.
kde na rôznych úrovniach miestnej, lokálnej a potom diecézach národnej a kontinentálnej. Teraz práve keď sa rozprávame, tak sa stretajú zástupcovia z celého sveta v Ríme o tom, aby uvažovali, že o čom je tá cirkev, či je to pre všetkých. Že či si myslíš, že tieto reformné snaženia, ktoré sa dejú vo Vatikáne a ktoré musíme povedať, že sú dosť pozitívne, treba len naši priatelia z medzinárodnej siete duhových katolíkov sa včera, to je 25. október, stretli s pápežom osobne a on ich pozbudil v ich ďalšej práci, teda v duhovej pastorácii v rámci katolíckej cirkvi, čiže pápež im to povedal. Či myslíš, že tieto jeho snahy sa niekedy dostanú aj k slovenským biskupom alebo slovenských hierarchii, aby sa to niečo zmenilo? Verím to. Akože ja som taká optimistka, ale aj zároveň vzťahujem nad slova jedného z portugalského tímu, ktorý v podstate taký postarší pán, ale on mi hovoril o tom, že ako vyrastal v Porte a že ako tam vôbec nepríjmali jeho sexuálnu orientáciu a že to úplne bolo vtedy akože za jeho mladí, hej, že hrozné miesto a že teraz ako tam je, že úplne perfektné, že sa tam cíti super bezpečne. Takže ja verím, že toto sa stane aj na Slovensku, ale že to nebude dneska ani zajtra, ale že to bude v budúcnosti niekedy a zároveň ako keby že si myslím, že stále je potreba tú cirkev tak reformovať a že kde by to malo inde začať, teda tú katolícku cirkev, kde by to malo inde začať než vo Vatikáne, že už keď ako keby, že veľa ľudí v katolíckej cirkvi sa riadí tou autoritou a v podstate si myslím, že keď sa to teraz začalo, že to super, že proste to bude síce proces, ale ja v to verím, že to zlepší isto. Čas možno všetko zmení. My sme tu mali predchádzajúcu diskusiu, kde zástupca z Holandska hovoril, že prvý otvorenie podporujúci pastori v luteránskej cirkvi v Holandsku začali pôsobiť v nejakých 60. rokoch. Čiže nejak sme sa zhodli, že Slovensko je asi na nejakej úrovni 60. rokov v západnej Európy, čiže máme ešte nejaké tie 10 ročia pred sebou. Ale veríme, že sa to zmení a teda ja by som to chcel nechať tak v tom pozitívnom duchu, že ďakujem Kika vôbec za tvoju účasť v Lisabone, za to, že si tam bola a reprezentovala Slovensko, že si teda aj tým slovenským pútnikom povedala, že aj Slováci pracujú v duhovom centre a že sú na stretnutí s pápežom, čiže ďakujem ti za to. Ja ďakujem. Ďakujem ti za tvoje slova, za to, že si tu bola. A ďakujem teda všetkým, ktorí ste tu boli, ktorí ste nás pozerali a na to, aby sme urýchlili tie 10 ročia zmeny, aby sme priviedli fakt, že inkluzivitu do slovenského kresťanského prostredia, tak vás poprosím, pridajte sa, teda ak nás pozeráte, počúvate, napíšte nám, pomôžte nám dostať inkluzívny odkaz LGBT veriacich do celého Slovenska, do celého sveta, aby sme jedného dňa mohli bez rozdielov žiť tú radosnú zvesť Kristovu bez ohľadu to, koho ľúbime alebo v akom rode sa cítime. Ďakujem, majte sa. Dovidenia. Majte. Prvý potlesk večera. Konečne, to trvalo.